Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Dneska si zahrajeme Brawl Stars a prišli už aj megaboxy. Ja som už aj otvoril tento free megabox a niečo si pozriem. Toto je jaký skin, super skin, a potom je to na nič. No a ja som z toho boxu dostal na Shellyho, tento Shelly, na čo sa veľmi teším. A keď otvoríte 10 takých megaboxov, tak dostanete taký Rico Hypercharge skin, čo vyzerá fakt veľmi dobre. Takto to vyzerá normálne. Keď si zapnete Hypercharge, tak to premení na takého pekného. A ja by som to chcela aj mať, len toľko, že aj nemá Rika. A ja tu mám ešte taký switch, kde tu mám tieto 3 superverci. A tu mám Mika, Tika aj Garcia. A tu je podľa mňa Garcia najlepší, alebo Rico. Radšej si dáme Rika potom, či neviem. A prišli aj nové eventy, nejaké klasik eventy a také. A ešte jeden event, počkajte, to je tu vo Friendly Battle, ako sa to volá, Paint Brawl, ešte taký Trophy Escape, či je to. No a tieto dve mali ísť do Brawl Starsu, no tieto dve eventy. Nie Trophy Escape, nie. Len tento Paint Brawl, čo ani nie je až také dobré. A tu počujete, čo robím lifting. No a tu na to vôbec nie je ľudia, takže oni nám klamali. Neprišiel ten nový event. Ja si zatiaľ. A teraz všetci sú s Coltom. Ľudia, to je taký game call, zabiješ, tak ty budeš ten call, tak keď zomrieš, tak budeš Mortis. Tam vľavo hore sa dá to vidieť. Ja som zatiaľ 4. Čiže musím veľa zabíjať. Hej. Nie, oni ma zabijú, nie, ja som zomrel. Ja som Mankosom, to je dobré. Dobre, som Mortis, Nie, prečo som Mortis? Ľudia, nie som Mortis. Však som zomrel. Mal by som byť Mortis, ľudia. Nie? Čo jak? Ja som už také hral. Ráno. Nie, spajte ho zabijeme. Dobre, teraz ja som Mortis. Ale ja by som mal byť Spike, lebo som zabil Spikea. Takže, no. Som rang 9, toto som prehral. No, bo musíme niekoho zabiť. Dobre. Rang 8. Ja čo robím? Nie, ja som prehral rang 8. Toto dobre som prehral. Ale neviem, že jak treba získať také tokeny, lebo ja už tu vôbec nemám nejaké tokeny. Čiže ja tento megabox neviem otvoriť, lebo nemám toto tokeny. Či neviem prečo. Čo je diamant? Čo som potrebovala. Aha, dobre. Ja som to až pozeral od tento klub, ale neviem, že jak treba získať tieto tokeny. Takže ja sa neteším veľmi, lebo nemám tokeny. A počujete, tu na Brawl Passu nie sú tu na tokeny, takže neviem. Tak potom ideme robiť questy, nie? To je najlepšie.
Dobre, deal, dobre, dáme tu. Kde je tu? Počujete, kde je tu? Tu je tu. Ešte jaké questy. Zatiaľ tieto dve. A ideme taký dual shutdown teraz. No a ideme robiť questy. Dobre, tu sme v hre. Ale ja z toho nie až tak mám rád ľudia. Ešte tu mám asi botoch, lebo ja zo Steam nehrajem veľmi veľa. Nie, Miko, nechaj ma. Nie, nechaj ma. Dobre, ľudia, mám ultinu. No poď, Shelly. Dobre, zabili sme ho. A ja som ináč dostal, ja som dostal toto. Sema aj Biblio som dostal. Nie, ja som zomrel. Viete čo pijem? Cappuccino, ale bez kofeínu, ľudia. No poďte na mňa. To jak robil Kit. On také vie, ľudia. Také vie Kit. Zabijeme ťa. Dobre, zabili sme ho. Tako sme prihrali. A ja teraz, nebudem robiť questy. Ja chcem hrať taký haste s Coltom. Všetci sú s Coltom ľudia. To mám 7-5. Fakt! Je taká legenda v Brawl Starse, keď si dáš také meno, že to má 7-5, tak niečo dobré, no legendári v Brawleroch môžeš dostať z megaboxov. Či neviem, či je to pravda, ale už som pozeral, som už pozeral jedného youtubera. On to vyskúšal a hovoril, že to funguje, takže neviem. Ale nie, nechajte ma. To je také divné, že všetci sú s Coltom ľudia. To si mi dá presne. Nie. Čo si myslíš o sebe? Nie, normálne. No, dobre, poďme tam. Nie. Toto sme prehrali podľa mňa. Oni majú na 89, koľko a my len na 70, takže toto sme prehrali. Ale čo robíte? Toto sme už neprehrali podľa mňa. Ináč som sa fakt tešil na Brawl, tak len tieto megaboxy sú fakt zlé. Megaboxy. To nie sú ani megaboxy, ľudia. Toto nie je niečo iné, Brawl Box napríklad, lebo 3 itemy a také, toto, neviem, 3 itemy, 5 itemov, no, nie, 2 itemy dostávaš a to je fakt veľmi málo. Takže toto nie sú megaboxy. Tie megaboxy v tom boli také 4, 5, 6, 7, 8 itemy. Ale Omega Box bol najlepší podľa mňa. Keď vymazali megaboxy, tak pridali ešte 5 megaboxov do shopu. Takže nie. Ideme na 57% a my na 70. Nie, už len na 67. Nie, vyšlo, zabite ho. Dobre, vyhrali sme to. Nie! Dobre, vyhrali sme to. GG. Victory, tam je. Victory. To je dobre, ale nedostávame také tokeny. Chcem také tokeny ešte. Ale okej, a ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, aj odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.